Muhammad Ali raz povedal: šampióni sa nerodia v telocvični. Šampióni sa rodia z niečoho hlboko v ich vnútri. Túžby, sna a vízie. Ak máš túžbu, ak máš sen, víziu, tak choď za tým a nenechaj sa ničím a nikým rozptyľovať. Pamätaj, že cesta k úspechu nie je vždy ľahká, ale práve odhodlanie a vášeň ťa dovedú k cieľu. Každý neúspech je len krokom k úspechu. Každý pád je príležitosťou vstať silnejší. Vždy si ver a nikdy sa nevzdávaj. Tvoje sny sú dosiahnuteľné, ak im venuješ čas a energiu. Staň sa šampiónom, ktorým si vždy chcel byť. Tým, že budeš nasledovať svoje srdce a nezastavíš sa pred žiadnou prekážkou. Tvoja cesta začína práve teraz.